Už. Čaute, ja som Ďuro a nachádzame sa na Novej Lúke, kde bude náš tábor a poďme si pozrieť napríklad umývárku. Fakt super, voda tak studená ako na starom mieste. Není taká studená zase. Nevyprávaj. Toto bude naše kúpalište. Tu sa budeme pekne kúpať. Hovoríš? Tu nie. Stop! Takže nechcem predbiehať udalosti, ale pravdepodobne tu bude naše táborisko tohtoročné. To pokúchajte pohľadom. Stop. No ešte keď vyriešime túto diaľnicu tu. Tu sa postavím taký... Vlado, pozri, točím ťa 3D.